Tu jsi. Všade tě hledám. Co potřebuješ? Nič. Len jsem se chcel rozdělit. Bol jsem v obchode a mali tvoje obľúbené. Nie som hladná. Aha. Ešte niečo. Dokedy chceš takto žiť? Ja? No áno, ty. Ty si chcel, aby sme boli spolu, tak sme spolu. V čom je problém? Ale veď vieš, ako to myslím, nie? Prosím ťa, nespraviť sa ako malý chlapec. Ale Hana, chcem byť s tebou normálne. Čo je to normálne? Že budeme na seba žiarliť, volať na seba sociálku a klamať kolegom o psychiatrii, to je normálne? Ja som sa už ospravedlnil. Mne je úplne ukradnuté tvoje ospravedlnenie. Iba som chránil naše manželstvo. Ktoré som ja neohrozila. A kto? Ty! Ty si všetko zničil. Ak to nevidíš, tak mi je ťa ľúto. Hana!